Okrem ljetnjih ohňov, ktorí postali zvyčajné zjavenie na morských pobrežjoch, problémy vše častejšie pravia i mocní búrji, ktorí nastávajú jak pošlídok premenkoch klimy. U takých situáciách môžu byť odškodovaní hotely, apartmány i druhý objekty za zmestenie turistov. Toto, co turistična agencija može zrobiť, keďže objekt, kde turisti zmestení odškodovaní, može ih premestiť do objektov, ktorí podobného kvalitetu i ktorí neodškodovaní. Keďže im u elementárnych nepohodoch zniščení stvari, turisti tiež zaštícení u odredzenej míry bol pred rokom zaprovadzený i takvolaný garancii putovaňoch, ktorí nadoplňujú časť takej škody. U slučaju odkazovania putovaňoch turistom bude vracený peňaž, ale keď slovo o avionským prevozu, agencia zatrimuje sumu u visini ceny aviokarty. Keďže putujete na svojim autu, preporučenie, že by ste ho všelijak pred rušaním na dráhu dobre prepatreli i osigurovali. Odpočívky noša i rýžni fajty rizikoch, taše preto za nich treba dobre pririchtať, že by še neslučeli nepríjemní nespodzívania.